Dámy a páni, našimi hostiami dnes večer sú páni Rudolf Huliak a Michal Viezik. Dobrý večer. Dobrý večer. Prý. Dobrý večer. Pricestovali ste zo Zvolená, respektíve z očovej. Veľmi si to vážime, že ste vážili cestu až do Bratislavy. Je to pravdepodobne dôležitá téma nielen z hľadiska toho, ako sa u nás zachádza s ochranou prírody, ale aj z politického hľadiska, pretože to stáva naozaj veľmi silnou témou. A v poslednom čase sme tu mali dva vážne prípady útokov medveďa na ľudí. Medveď, ktorý spôsobil smrť Bielorusky v Demenovskej doline, ešte, ak mám správne informácie, beha po lese. Medveď, ktorý útočil v Liptovskom Mikuláše, by mal byť mŕtvý. Je to skutočne tak, pán Huliak, na 100% je to ten medveď? My sme toho medveňovali skutočne z už v nedelu, len sa nedalo strieľať, pretože sa pohyboval popred horizont, čiže strelba by bola nebezpečná, čo sa týka mesta. Takže potom vzhľadom k tomu ruchu, ktorý tam nastal a kladeniu fotopást a všetkého narobili sa pachové stopy, že ten medveď sa trošku stiahol a znovu sa pritiahol k tomu intravilánu toho mesta, takže bol preto odlovený. Bol stotožnený na základe biometrických údajov zachytených dronom. Do počítača boli zadané údaje, ako všetky tie videá, tie fotky, ktoré sme mali. A na základe tých biometrických údajov potom dron vyhodnotil pomocou infrakamery, že sa jedná o daného jedinca na vyššej 70 Pán Bezik, vy ste to spochybňovali, prečo? No pretože som není presvedčený na základe tých prezentovaných údajov, ktoré tu boli, že naozaj mohlo dôjsť k stotožneniu toho medveďa. V prvom rade určite všetkých nás prekvapila tá záležitosť, že sa nakaz ukázalo, že ten problémový medveď bola medvedica. Napriek tomu, že ako aj dnes potvrdil samotný obslu, ten pán, ktorý operoval s dronom, že mal hľadať 80 až 100 kg medveďa, našla sa, alebo sa 67,9 kg medvedica, čo je naozaj odchýlka vlastne na úrovni 30 oproti tomu odhadu, ktorý bol na základe tých záznamov z Liptovského Mikuláša spravený. Čiže na to, aby sa vyvrátili naozaj tieto naše naozaj, že váhania alebo, alebo nejaké, nejaké neznalosti alebo pardon, aby sa, aby sa vyvrátili tie naše pochybnosti tak naozaj sme čakali, že dneska budú odprezentované biometrické údaje, na základe ktorých bola stoť a tam ma teraz zase zarazila tá reakcia toho pána, ktorý operoval dronom, povedal, že je to vlastne obchodné tajomstvo, že nemôže ich zverejniť, pretože to je ako keby zverejňoval recept na hamburger. Čiže naozaj, ak niečo chýba, tak napríklad fotodokumentácia toho medveďa. My sme nevideli zatiaľ vôbec obrazok toho zabitého medveďa, aj tá by slúžila na porovnanie tých snímok z Litovského Mikuláša s tým uloveným medveďom. Mhm. Toto tiež nebolo predostreté napriek tomu, že minister Taraba e, pri aj fotodokumentáciu, videa a biometriu naozaj tá tlačová konferencia štátnej ochrany prírody v tomto prípade bola naozaj nedostačujúca. To bude ešte nasledovať, pán Huliak, alebo už je to uzavete? Pozrite sa, ja mám v telefóne video, kde je presne ukázaný pohyb medvedia, ktorý išiel vlastne v rámci toho videa, ktoré bolo použité na stotočňovacom softveri. A ja jednu vec, my už nebudeme robiť zo seba pred vami šašov to, že ste našli papiere, sa stalo tak, že chlap, ktorý tri dní nespal, vypísal dokumentáciu, položil si ju na kapotu, zahovorili ho a pohol sa na aute a tie papiere spadli. To sa snáď môže stať, pokiaľ človek tam, dá sa povedať, nespí skutočne od piatka a bol to člen zásahového týmu, ktorý naozaj bolo mu trápne a ospravňoval sa za to. Viete, robiť si podsmech z ľudí, ktorí slúžia občanom dňom a nocou, je trošku aj nekorektné. Ďalšia vec, aby niekto označil medveďa na videu, že sa jedná o samca alebo samicu, keď mu nevino ani trapec na spodku Proste je to také povrchné ako celý zásahový tím, ktorý niekedy bol zostavený, ktorý bol zostavený len na oko, bajočko. Pretože vieme a boli sme svedkami toho, ako zásahový tým dokonca vypísal papiere s istým pohľavím, odozdali jedinca štátnym lesom a zistili, že to bolo úplne iné pohlavie, ako bolo uvedené v papieroch a odozdané štátnym lesom ako užívateľovi polovného revíru. Čiže e, Dobre, viete tu teda vi biadromáca... žiadne pochybnosti. Tá biometria to je ako? To sú body na biometria tele, ktoré to sa sú presne stotožnené, stotožnené veľkostné body. Dneska máte softvere, kde vás dokáže na základe biometrie na letisku. Môžete mať aj zahalenú tvár, môžete mať čokoľvek. Rozumiem, ale to Podľa je... pohybu postavy a podľa jednotlivých častí tela zmeraných a dložok je jedinec stotožnený na základe počítačového softveru. Ale sú použité tie dáta, alebo tie dáta boli získané na základe tých videí, na základe základe videí, v ktoré boli urobené ktoré boli, ten, bežiaci medveď a toto všetko, plus mm. tie pohyby medveďa daného si stotožní softver. Je to, v pondelok som bol na stretnutí s istými ľuďmi, ktorí propagujú softver, ktorý je určený obciam a mestám na tie bezpečnostné kamery. Dnes vám dokáže ten softver určiť, či človek má pod kabátom zbraň, či má rúbsak, v ktorom sú ťažšie predmety alebo keď mi to tí chlapi vysvetlili, čo všetko dneska dokáže stotožňovací software uh, s kvalitnou kamerou podotýkam určiť, uh, je určený predovšetkým do tých škôl, kde vieme, že sa stali tie prípady útokov, mm. že doslova a do ma identifikuje osoby. Trošku sa aj toho obávam, lebo je to naozaj to, čo sme všetci rozprávali, že, že je budeme už tak monitorovaní trošku? 24 no. hodín a 7 dní v týždni a bude náš pohyb stotožňovaný konkrétne s našou osobou. Dobre, tu teda žiadne pochybnosti nie sú. My to, tu, to znamená, ani problém určite. zverejniť tie údaje alebo ukázať to. Všetko bude záležať od štátnej ochrany prírody od ministerstva no. a životného prostredia, ako sa pán minister rozhodne, veď my s tým problém nemáme. Ešte to nikto od nás oficiálnou cestou nežiada. Tak pri Horšom je tu 211, no. kde sa to dá vyžiadať? Presne tak, pokiaľ viem, tak Lesa ochránskej zo so skupine Vlogu žiadal tieto informácie, takže oficiálna žiadosť išla. A na druhej strane naozaj si myslím, že v tých podmienkach, v akých bol realizovaný ten monitoring cez ten dron neumožňujú, aspoň zatiaľ pokiaľ ja viem a pokiaľ boli prezentované informácie naozaj expertov, ktorí sa takýmito technológiami zaoberajú, veľmi pochybovali o tom, že môže byť identifikovaný medveď na základe biometrických údajov a špeciálne, ak použita bola termokamera alebo nočné videnie. Skutočne ja nerozporujem, že to je možné technicky, alebo sa k tomu dopracoval ten zásahový tým, ale presvedčujúce dôkazy zatiaľ zverejnené neboli. Čakáme na to, že budú a na základe toho budeme môcť konštatovať, či naozaj bol adresne zastelný medveď, ktorý spôsobil problém v Liptovskom Mikuláši, alebo to bola náhodná medvedica a tým pádom by celý na tento postup bol musený byť rámcovaný ako nelegálny. Dobre, potom je tu ale, pán Viezik, tiež tá zásadná otázka, ak to teda ten medveď bol, štátna ochrana prírody hovorí o 82-percentnej zhode, ktorú teda v istom čase nadobudli, mal byť usmrtený? No, tá otázka tej usmrtenosti je naozaj daná legislatívnymi rámcami, tá hovorí, ak je medveď problematický ak je medveď nenapraviteľný, ak má zásadne poškodené alebo narušené správanie a je synantropný a zliehajú preventívne opatrenia, môže byť usmrtený. No, videli sme, čo urobil v Liptovskom Mikuláši. Potom áno. teda mal byť usmrtený? Priamo v Liptovskom Mikuláši, keby sa nastala tá situácia, že sa tam proste postaví nejaká zásahová zložka usmrti toho medveďa, nerozporoval by som to nejako. To bolo priame ohrozenie ľudského zdravia a života. V tej situácii naozaj ten akutný zásah bol na mieste, čo je mimo rámca vlastne tohto, o čom sa bavíme. Ako náhle opustil tu mestské prostredie a zostal naozaj v prírodzenom prostredí lesa tak skutočne mal následne byť taký, že monitora toho medveďa práve že ste to urobili, že ste identifikovali jeho správanie, ktoré bolo vyhodnotené ako nebezpečné. Ja to nerozporujem, síce dôkazy o tom nevidím, ale ak naozaj zásahový tým, ktorý na toto určený, aby naozaj že profesionálne ohodnotil tú situáciu, vyhodnotil ako rizikovú, následne ten medveď mohol byť usmetený. Čo ja sa pýtam naozaj, či je to skutočne ten medveď, pretože tu podľa mňa veľmi pravdepodobné riziko, že ten medveď tak, ako bol vyplašený, skrátka utiekol z, toho, z tej oblasti a samotný operátor ona povedal, že keď toho medvedia hľadali, našli ho po hodine a pol na úplne inom mieste, než ako mu povedali, že by mal byť. Čiže následne to stotožnenie stále je zastredné naozaj veľkým úruškou tajomstva, keď uvidíme exaktné dáta, ktoré objektívne stotožnia toho medvedia s tým, ktorý bol zaznamenaný na mobilových záberoch z litovského Mikuláša bude to vybavené. Zatiaľ naozaj ten, tomuto kroku nedošlo. Ono hmm. to nie je, vy o tom asi niečo viete, pán Huliak, také jednoduché zastreliť medvedia. Dobre, toto nebol nejaký vyrastený medved 70 kg, ale ten, ktorý mal napríklad spôsobiť smrť tej bieloruskej tým, že ju prenasledovalo, ona potom spadla do tej rokliny a zrejme si ju tam ešte chcel nejakým spôsobom spracovať, tak ten mal 200 kg a to už naozaj nie je také jednoduché. Sú policajné zložky, záchranári, prípadne správcovia národných parkov vybavení zbraniami, ktoré budú účinné? Viete, mal 200 kg. Kto to povedal? Povedal hm? to záchranár. Povedali hm? to policajti. Povedzte mi jednu vec. Ako môžu ľudia, ktorí neprišli do styku s medveďmi, nevideli ich niekoľko ulovených tých medveďov, povedať, že ten medveď mal 200 kg? Pán Viezik sem príde do ďalšej relácie, keď bude ulovený, darmo bude označený tou ušnou značkou, pretože pohyb sa monitoruje, momentálne sú pozakladané pasce a tento medveď bude ulovený, pretože má zjavné e, známky toho, že ide po ľuďoch ako po potrave. To znamená, a zase budeme sa označili, rozprávať pánu o samcovi, pretože rozprávame sa tu stále o medveďovi. Medveď bežal, pán Viezik si z toho zase vydedukoval, že to bol samec v Liptovskom Mikuláši. Takže e, rozprávame sa trošku už aj na báze nejakej odbornej. Viete, pán uh, Viezik uh, je docent na mravce a je pri populácii na sečej. Takže viete, uh, koľko medveďov v skutočnosti videl, pohyboval sa v ich prírodzenom prostredí má na pozorované medvede. Ja s medveďmi robím od 2004. roku. Bol som pri X odlovoch medvedov. Viem dneska určiť na 20 kg hore dole, jeho odhad váhy, keď ho vidím živého a potom ho môžeme vážiť mŕtvého. Čiže dneska, keď niekto povie, že to bol medvedi, medveď konkrétny v Liptovskom Mikuláši a streli sa medvedica, tak mi vysvetlite, kto ho stotožnil, že to bol medveď samec. A keď sa povedalo, že je tam rozmezie váhy od 80 do 100 kg v rozdielnej srsti dĺžky, dneska môžete povedať, keď vidíte živého medveďa, koľko váži. Dobre. to, že ten mal v tej Demenovskej doline 200 kg, to hovorili tí policajti a záchranári, ako ste spomínali. Oni si ho nejako označili, keď ste hovorili, že určite bude odlovený ten medveď? Mal ušnú značku v uchu. To sa potvrdili aj policajti. Máme to zapísané. Potvrdil to aj záchranár. To znamená, že to bol medveď, ktorý bol pred rokom uspatý na golfových hieriskách Natálie. Je to zhruba 15 km z rušnej vzdialenosti. Takže ten medveď mal byť eutanazovaný. Pán Slašťan vtedy dal požiadavku na pána Hledka, ktorý mal na starosti zásahové týmy na ministerstve životného prostredia. A s pánom Kuchtom máme dokonca dokumentáciu mailového charakteru, aj SMS-kového, kde zakázali daného medveďa jednoducho uspať na veky, pretože sa im nezdalo, že boli všetky prvky nejakej terapie na tohto medveďa. No tak terapia vyvrcholila smrťou bieloruskej turistky. Tu si kladiem vždy otázku, má vôbec význam tu polemizovať nad tým, že či sme odlovili daného medvedia alebo sme neodlovili daného medvedia. Proste ten medveď sa zdržoval pri intraviláne obce, teda mesta respektíve. A myslím si, že už dosť bolo takýchto rečí, pretože už by sme si začali mať vážiť ten ľudský život, to zdravie občana. Uh, tie medvede evidentne menia správanie. Stáva sa to, čo som avizoval pred rokmi, že začneme byť v prírode lovení, pretože vychovávame generácie medvedov, ktoré nevnímajú, že človek je pre neho prirodzeným nepriateľom. A dostali sme sa do štádia, dneska medvede sú útočné, stačí zasvietiť na ňo svetlosť. Opýtajte sa poľovníkov, ako zmenili medvede Dobre. posledné roky správanie. Mhm. Každý jeden vám to potvrdí, že to plaché zviera, ktoré sme poznali pred desiatimi rokmi, dnes je zviera absolútne útočné, chrániace si svoje teritorium a je nervózne pri styku s ľuďmi. Takže... Dobre. Neviem, ako to bolo v tomto konkrétnom prípade. Pripúšťate, že to mohol byť ten medveď, ktorý už raz bol teda odlovený, pretože sa pohyboval niekde v blízkosti intravilánov a teda takýmto spôsobom sa teraz zachoval a spôsobil smrť tej bieloruskej? ja na rozdiel od pána Huliaka nebudem špekulovať, pokiaľ viem, to vyšetrovanie stále beží aj v prípade umrtia tejto bieloruskej turistky a ja to považujem naozaj za tragédiu. Len chcem povedať, že okolnosti tejto tragédie naozaj sú tiež dôležité došlo tam k porušeniu zo naozaj tých turistov všetkých opatrení, ktorých mali v podstate chrániť v rámci pohybu takomto exponovanom teréne. Boli mimo chodníka v rámci uzávery, v rezervácii, v piatom stupni ochrany, kde proste medvede majú svoj prirodzený areál. Každý medveď, ktorému vôjdete do brlohu, teraz hovorím obrazne a naozaj hypoteticky, vás napadne a v tomto prípade naozaj, keď sa v takýchto miestach pohybujete, tak s takýmto rizikom musíte rátať. Myslím si, že tam zohrávala svoju úlohu panika a tak ďalej. Ohľadom toho, či to bol medveď stále, rávim, nechcem spekulovať. Hovorí sa, že to bol 200 kg jedinec. Ja neviem, aká to bola hmotnosť, ale vieme pomerne presne, aký ťažký jedinec bol odchytený a označkovaný na tále. A ak sa nemýlim, tak to bolo 75 kg. Čiže je vylúčené, aby za ten rok ako bol odnesený do prírody, ten medveď pribral naozaj raz svoju telesnú hmotnosť. A prečo tie medvede dostávajú tú značku na tie uši? Tie dôvody sú rôzne. Ten na tele bol naozaj označený ako medveď, ktorý už bol riešený. Pokiaľ viem, to značenie bolo komplikovanejšie než len jednou značkou. Prebiehajú výskumy, telemetrické výskumy, kde naozaj s medveďmi sa manipuluje, môžu sa označovať. Neviem, aké boli okolnosti toho označenia, to sa zistí, ak ten medveď náhodou bude ulovený a presne sa identifikuje na základe tej značky, ktorý to je. Ale vylúčujem.. Naozaj si myslím, že ten na tále bol o mnoho mladší a menší medveď a s týmto 200 kilovým, ak to bol 200 kilový samec, naozaj tak nemá, nemá zmysel ho porovnávať. Navyše, ten kontext sa naozaj stal tak, že ak by aj bol problém odnesený naozaj do odľahlej oblasti, tak tam zostal. Čiže ten, ten efekt naozaj fungoval. Ale vravím, toto je citlivá vec. Vítam to, že personál Národného parku naozaj monitoruje tú situáciu. V prípade, že sa ukáže, ten medvede je naozaj problematický, objektívne sa to preukáže, je na mieste pochopiteľne jeho eliminácia, pretože ochrana ľudského života je v tomto prípade samozrejme prioritou. Už len posledná vec, aby som teda vylúčil to, čo ste povedali, že dedukujem o nejakom samcovi. Ja som sa odvolával a všetci sme sa odvolali naozaj na stanovisko štátnej ochrany prírody, ktorá po tom incidente úplne otvorene, jasne a verejne referovala na to, že to bol 80 až 100 kg pravdepodobne samec, ktorý pobehol po Liptovskom Mikuláši. Nakoniec sa z toho stala 67 kg samica, čo bolo naozaj pre nás na všetkých veľké prekvapenie a preto sú tie otázky, či naozaj ide o toho istého medveďa. Ja momentálne nevidím jasný dôkaz, že by to tak bolo. Ak budú zverejnené, veľmi rád ich akceptujem. Pán Vilák, očakávate, že s príchodom teplejšieho počasia budú takéto strety častejšie? Samozrejme, že budú, pretože medvede, ako vieme, každé 3 roky sa medvedia populácia zdvojnásobuje. Keď si to prepočítate matematickým modelom, vezmete do úvahy všetky formy, dá sa povedať úbytku tej populácie, to znamená či už prirodzená mortalita alebo zrážky autom, po prípade pytliactva a všetky ostatné aspekty, ktoré dané v prírode máme, tak dneska máme skutočne zaražajúce číslo populácie na Slovensku. Uživnosť prostredia prírodzených biotopov v rámci medvedia je jasne dneska evidentne daná, že jednoducho tie medvede ich je veľa. Porušila sa akákoľvek hierarchia. Napríklad nieký bolo tak, že sa nám párili alfasance s samicami dneska všetko, čo dosiahne dospelosť, sa nám pári. Tak, ako sa narušila hierarchia v čriedách diviakov, tak sa nám narušila aj hierarchia v populácii medveďa hnedého. A jednoducho sme na to začali doplácať. A mňa zaráža len jedna vec. Urobíme tu akékoľvek odborné stanoviská, akékoľvek polemiky, čokoľvek urobíme, len stále ten život občana a jeho zdravie a jeho majetku je tu niekde úplne inde pre pána Viezika, Hojsika a spol, ktorí si idú tvrdo svoje, že jednoducho by sa to za každú cenu malo chrániť. A dokedy to chcete chrániť, sa pýtam. Vy ste vorca, alebo prečo tak to hovoríte? Ja za jednoducho... Vyčnáte si, nehajte výstupy vo všetkých médiách. Si, veď, počúvajte tie vyjadrenia svoje. Dospeli ste k tomu, že tu máme pomaly tretí smrťák. Dospeli ste k tomu, že tu máme zohyzdených ľudí. A všetko toto sa prestalo riešiť nástupom Budaja na trón a jeho... A čo my máme zbudenia? Да. Neboli ste pri jeho vyjadreniach, neboli ste v jeho podporných stanoviskách vo všetkom bol, s pánom Nie mimo uh, strana. Keď bol boli Budaj, ste mimoparlamentná mimo strana, boli ste v europarlamente, Ahoj. Hejtovali ste všetky veci, ktoré boli snahe z riešenia otázky medveď a ste sa absolútne k všetkým záležitostiam, no. keď sme my ako poľovnícka komora, alebo keď sme my, ako, dá sa povedať, odborná verejnosť. Naša, reagovali na prenoženého projektu. Pani skôr ma teraz zaujíma to množstvo tých stretov príchodom teplého počasia. Myslíte si to aj vy, že to môže nastať? No samozrejme, že nastáva obdobie ruje, čo je exponované naozaj obdobie, kedy medvede majú zvýšenú aktivitu skutočne sú tam nepokojné samice, samce. Je to naozaj dynamika, ktorá je, ktorá je, špecifická pre toto obdobie. Práve v týchto jarných mesiacoch z je to obdobie, kedy samozrejme narastá aj počet turistov v prírode, pretože to počasie je príjemné. Neznamená to samozrejme zvýšené riziko útoku alebo nejaké agresie toho i medveďa voči človeku. Znamená to väčšie riziko stretu s medveďom. A myslím si, že v tomto prípade je naozaj na mieste, aby tak zásahový tým ako miesto životného prostredia bolo prítomné v teréne ale nie len kvôli monitoringu tej medvedej populácie, ale naozaj práce s verejnosťou, aby naozaj šírilo osvetu, ako sa správať, ako sa vyhnúť extrémnym situáciám alebo rizikovým situáciám. Napríklad zásadná nejaký predpoklad upozorniť ľudí, aby v čase úsvitu a súmraku sa v podstate nepohybovali na miestach ako turisti, v rámci ktorých sa môže ten mede samozrejme vyskytnúť. Veľmi by to pomohlo pochopiteľne na zvládnutie týchto kritických situácií, aby neuradovala panika pri takom vytvorilo, aby sa to vyvinulo naozaj tak, že sa to dá z toho. Ja som medveďa stretol opakovane. Naozaj, ak ste sa pýtali, či som nejaké medvedia videl, nebudem špecifikovať, koľko čísel, ale bolo to vždycky vo voľnej prírode a nikdy to nebola nebezpečná situácia, pretože to nebolo potrebné, aby to bola nebezpečná situácia. Medveď sa vždycky z mojej skúsenosti snažil uniknúť z tej z toho stretu, nechcel byť pri mne, utekal preč, podobne ako jelen, keď ho stretnete. A jediná, jediná šanca, že vás naozaj nápadne v prírode, vtedy, keď mu zabránite v tom úniku nejakou nešťastnou náhodou, dostanete sa medzi samicu a maďata a tak ďalej. Na toto všetko by mohol existovať manuál, naozaj vydaný ministerstvom životného prostredia. Zatiaľ sme sa bohužiaľ nedočkali, takže naozaj tá, tá edukácia verejnosti je podľa mňa tiež veľmi dôležitý, dôležitý atribút toho zvládania. A ešte jedna vec, na ktorú musím zareagovať. Pán Huliak povedal, že každé tri roky sa dvoj, zdvojnásobí medvedia populácia. Z akých údajov, prosím vás, vychádzate? V roku 2004, keď ministerstvo životného prostredia prehalo 57 súdnych sporov kvôli nelegálne vydávaným e, povolenkám na odlov medvedia, bol odhad medvedie populácie medzi 700 až 900 jedincov. V roku 2014 sme mali prvú genetickú štúdiu vyriešil na Technické univerzite, ktorá konštatovala, že je to niečo 1250 jedincov. V roku 2023 ďalšia genetická štúdia, ktorá konštatovala, že je to 1000 jedincov na Slovensku. Žiadna z týchto štúdí, žiadne z týchto naozaj... Viete, že stále nie sú výsledky? Počkajte, počkajte objektívnych, objektívnych dôvodov, objektívnych štúdí nikdy nepotvrdil nejaké premnoženia, už vôbec nie takúto gradáciu, <hý> že za každé 3 roky zdvojnásobenie populácie. Viem, že pán Huliak šíri číslo 6000 a viac, len tak, som z Maríčka, z akých vychádzate a podľa mňa, prečo šírite poplašné správy tohto charakteru? Môžete odpovedať, nemusíte, na otázky som tu ja, chcete? Uh, takto, nešírim žiadne ani konšpiračné teórie. Uvedite a všetky zlovoj. veci, ktoré som doteraz povedal, sa naplnili do poslednej litery. Jednoducho, robíme, robíme v rámci poľany vždy na jeseň, keď je, sú tie na nasplnené, všetky združenia kompletne bindu vonku všetkým polovným hospodárom hlasia počty medveďov naraz. SMS-kami a posielajú nám fotky. V 2014 roku bolo 104 kusov medveďov na Poľane. Dneska ich máme vyše 450. Tak moje tvrdenie sa nepotvrdzujú už len na základe tohto, keď si to vezmeme. A naraz posielajú. V 2019 roku až v 2020 roku sa nám pohybovalo v 70 kusov medveďov. Je toto normálne, sa pýtam? No len či sa z toho dá odvodiť potom to konečné číslo, ja som vám uh, za číslo 6 tisíc prvý prvýkrát. Pri prírodzenom výskyte ja som povedal, že je tu okolo 5 tisíc na tom trváme. máme tu takéto číslo určite. Ak si niekto myslí, že v 2014. profesor Pavle, svetovo uznávaný genetik, dospel k číslu 1256 a Karlova univerzita, ešte stále podotýkam, nie sú, nie sú na šopke dneska výsledky toho bádania preniklo číslo 1050 kusov. A toto vám kto zje, prosím vás. Veď už na základe tých stretov, na základe tých pozorovaní, na základe sociálnych sietí, kde dennodenne máte pozorovanie medveňov, na základe všetkých tých atakov, troch smrťákov podotýkam. A dnes mi chcete tvrdiť, že tu máme číslo 1100 kusov alebo 1050 kusov, ako uvádza Karlova univerzita. E, nič z toho No dobre, by bolo čo sledovali a pozorovali, metodiky. sa nedá ani len porovnať. Veď ak chcete robiť porovnovací prieskum, potrebujete nastaviť rovnaké parametre. Nebolo dodržané absolútne nič. Mm. A ešte medveď sa šítava v čase zimného spánku. Vete to je na posmech. Tá spomínaná štúdia z Karlovej univerzity samozrejme honotila aj konkrétne regióny v rámci celého Slovenska. A Polana vyšla naozaj na základe tieto štúdie, myslím, že odhad populácie na úrovni nejakých 300 medvedov. Čiže je veľmi blízko tomu, podľa mňa, odhadu 400 medvedov, ktorý je ale založený na inej metodike, kde pochopiteľne sa nedá vylúčiť, že jeden a ten istý medveď je zahratávaný viackrát. To je proste klasická slabina sčítavania medvedov na základe vizuálnych alebo pobytových znakov. Genetické monitoring je samozrejme postavené na trošku inom princípe, tiež má svoje slabiny. Ja osobne naozaj nechcem rozporovať výstupy kolegov z Karlovej univerzity. To špičkové genetické pracovisko a nedovolia si naozaj zverejniť niečo, o čom by neboli naozaj no, signifikantne zverenie, lebo to dosť dlho trvá ten ich výskum asi, asi vedia, prečo ešte musia to ako asi overovať. Každopádne, tento údaj bol odznený a bol skritizovaný pán Miako Huliak, ktorý naozaj polemizuje, že je tu 5000 medvedov a tým pádom 1000 medvedov je potrebné odstrániť, aby sa zredukoval počet, čo v tomto kontexte znamená, že celá populácia Slovenska. Čo je podľa mňa úplne absurdnú, absurdný, predpoklad, takže ja verím vede. Neverím sociálnym sieťam, neverím fotkám na sociálnych sieťach. Sú to samozrejme pekné podnety. Veda je v tomto smere exaktná a je kontrolovateľná. Pán Vizik, Takže vedecký výskum máme, sú, sú naozaj dva a hovoria o relatívne nízkej početnosti medvedov a stabilnej populácii medvedov na Slovensku. Pán Viezik, ja som bol na krizovom štáte, štábe, kde prišiel otec, kde jeho dieťa, jeho žena boli napadnutí. Nebol schopný kvôli plaču povedať slovo. Ak sa ľudia nemajú cítiť v našich mestách, v našom vidieku bezpečne, tak potom na čo sme tu my politici? či si dokazovať nejaké odborné stanoviská, kým nám tu ľudí nebudú žrať doslova do písmena na uliciach, mestách. A ja šírim paniku Veď už vás usvedčili akékoľvek dôkazy tohto konania medveďa. Zmena správania. Všetky pobytové znaky, ktoré sa menia v rámci Čo daného premnoženia. Ja v niečom usvedčili? Áno, vás usvedčili, že trepete, že je tu medveďov stále málo pre Dobre, a, O chvíľku sa dostaneme aj k ďalšiemu aspektu tejto diskusie a ten je viac menej právny. Dáme si krátku prestávku a vrátime sa späť. chcete vyraziť za zážitkami a cítiť iba dobrý vibe. Keď chcete mať auto, ktoré je super bezpečné a reaguje za vás. Keď chcete mať neobmedzené možnosti a zdolať každý terén, je tu najbezpečnejšie SUV vo svojej triede s vylepšeným systémom iSight, novým infotainmentom a zníženým hlukom a vibráciami v kabíne. Nové Subaru Crosstrek. So zárukou na 8 rokov už od 35 500 eur. Užite si cestu. Sme späť v téme dňa s Rudolfom Huliakom a Michalom Viezikom. Dámy a páni, našou témou sú medvede a takou podtémou ústavné zakotvenie možnosti ako eliminovať nebezpečné, nebezpečné medvede. Momentálne s tým prichádza minister životného prostredia Tomáš Taraba. Teraz vám dám prvé slovo, pán Viezik, ako hodnotíte takýto návrh, respektíve či tam možno očakávať aj nejakú podporu z niektorej strán opozície, pretože to je predpoklad na schválenie ústavného zákona. Skúsim ho zhodnotiť ten návrh z dvoch úrovní, politicky a potom obsahovo. Politicky naozaj vnímam tento pokus ako jeden z mnohých ministra priniesť riešenie situácie, ktorú on teda vníma ako problematickú, vážnu akciu riešiť pochopiteľne od strelu medveďa. E, ja, keď sa dostanem k tej obsahovej stránke veci, tak budem môcť naozaj vysvetliť, prečo považujem ten návrh za nezmyselný. A z toho politického hľadiska to teda vnímam ako pokus zároveň vstúpiť do predvolebnej kampane v rámci prezidentských volieb a takisto ako akési vydieranie opozície, aby podporila takýto nezmyselný návrh v opačnom prípade. Bude postulovaná, že sme proti ochrane ľudí a za ochranu medvedia, ako už aj nezodznelo. Do takejto naozaj absurdnej, bizardnej hry sa proste nenecháme zatiahnuť. A tak ako doteraz budeme podporovať jediné návrhy, ktoré budú prospešné, naozaj konštruktívne a užitočné. Z tej vecnej stránky veci. Minister Taraba dneska prezentoval na tlačovej konferencii vlastne, o čom by ten návrh mal byť v princípe zavádza akýsi perimeter ochranný okolo obcí do 500 metrov od obce, kde ho, ako povedal, teraz naozaj snažím e, citovať, nezaujíma, prečo ten medveď tam vstúpil, za akých dôvodov, ale považuje za synantropného, nebezpečného a teda bude eliminovaný policajtami, poľovníkmi, ochrannými zložkami zásahového týmu. Ešte nejaké ďalšie subjekty tam vymenoval. Mm, samotný perimeter má akože z realistického hľadiska zaujíma, akým spôsobom by bol vyčlenený, prečo je to 500 metrov, prečo medveď, ktorý bude 501 metrov od obce, už nie je problémový, ale ten, ktorý prekočí ten meter, perimeter, už áno. Či to bude vysypané pieskom alebo vlajočkami označené, ako budeme vedieť, že je to tých 500 metrov, ako budeme dokazovať, že bol v rámci toho 500-metrového perimetru ten medveď zastrelený, akým spôsobom vylúčime, že do toho perimetra Myslím budú Myslím, medvede... že tu skôr ide o tej situácii, ako napríklad bola v Liptovskom Mikula, že tam sa nepochybujeme o tom, že no, bol álno, teda v rámci álno, to, no. to je, to je intravilant, ten je stanovený samozrejme. Je nejaký perimeter, je nejaká nová, nová, nová čiara v uh, krajine. Akým spôsobom zamedzíme tomu, aby človek, ktorý si chce zastrediť medveďa, do toho perimetru ho prilákal napríklad na medved a na med alebo zdochnutú kravu? Pretože ministerstvo nezaujíma ten dôvod, prečo ten medveď tam prišiel. Akým spôsobom teda vlastne zabraňme tomu, aby sa takto legalizoval mm. pitliačenie. Mm. Čiže je to absolútne nesystémový, nesystémový krok, ktorý návyše je v príkrom rozpore s princípmi manažmentu medveda tak, ako ich rámcov napríklad európska legislatíva. Takže Tiež pozoruhodné stanovisko ministra, ktorý sám povedal, že očakáva, že bude infringement a súdny spor, ktorý sa bude ťahať roky, ale zatiaľ ústavným zákonom proste mm. bude takto strijať medvede. No, Musí tamto povedať... právo, ale neprechádza na občanov alebo na pýtliakov, ktorí by toto mohli robiť. Tam sú vymenovaní tí, ktorí to budú môcť vykonať takýto odstrav. Ale ten princíp zostáva rovnaký. Prilákate medvede do perimetra, kde nikoho nezaujíma, ako sa tam medvede ocitlo a následne môžete tak no, Takto ne. môžete pokračovať do posledného, do posledného medvedia. Podľa mňa je to veľmi nesystémový krok, ktorý je v podstate rezignáciou na legálne riešenie tejto situácie. Takáto diskusia by mohla vzniknúť, ak by nebolo skrátené, skrátené konanie pri príjmaní tohto zákona. Ak by sa naozaj bolo, bola diskusia, ktorá by mohla zhodnotiť aj takéto aspekty. To znamená medzinezortné pripomienkové konanie plus možnosť všetkých dotknutých, aby sa k tomu nejakým spôsobom vyjadrili. Bude taká možnosť? Ste za to, pán Huliak? Pozrite sa, teraz konáme, dá sa povedať, krajine núdzi nutnej obrane. Máme tu Marec, kde sa na Medvede všetky prebudia a bude problém na probléme dennodene. Ja by som sa strašne rád využil túto možnosť, keď som tu sočil oči pánovi Vizika a spýtal sa ho, ako by on komplexne riešil daný no, problém ale systematicky. Ja, najprv... Ale skutočne by som chcel počuť no, odborný znamená, vedecký názor na to, ako sa inak sa by sa dala vyriešiť otázka pre množenej populácie z titulu toho, aby nám si jedince nie neexistovali, alebo respektíve povedané, nevznikali no, do budúce. Trošku sa to prekryva s tou mojou otázkou, kde ja sa pýtam, či teda by komplexne sa malo prehodnotiť. Ale pýtam sa, čo je znenie, znenie, my tu 4 znenie, roky komplexne riešime vyjadriť, aby to bolo riadne Možné prvky, akékoľvek dá sa povedať, e terapie, ako to oni vznešená nazývajú. A prichádzame k tomu, že útokovie čím ďalej viacej smrťákov je čím ďalej viacej. Ja sa pýtam, ako by to riešil vedec, ktorému nezáleží na ľudskom živote, no, zdraví a majetku. Dobre, tak z vášho pohľadu nie je potrebná tá široká diskusia, už treba len konať. Treba je potrebné zákon. konať a zásadným spôsobom, pretože my tu budeme mať vážny problém a už ho máme. No, faktom je, že nám tie medvede teda behajú niekedy pri intravilánoch, niekedy dokonca v ich vnútri. A nie je to tak prvýkrát. Už sme to videli aj na sklonku minulého roka pri viacerých tých incidentoch. To znamená, čo je tu naozaj oprávnená nejaká obava a tým pádom aj oprávnené skrátené legislatívne konanie? Uh, Viacero vecí ste načetli, takže skúsim. Uh, prvá vec naozaj medveď v intravilane nemá čo hľadať. S tým sa to sa zhodneme. Treba ho z toho intravilanu dostať, Legislatívny rámec hovorí, že najskôr plašiť, následne eliminovať, ak to plašenie nefunguje. Ale v princípe to nikdy nebude fungovať, ak zároveň nerobíte systémové kroky a neodstránite ten podnet, kvôli ktorému ten medveď do intravilánu sa stiahol. Pretože medveď prirodzene v intravilane nie je a nemá čo robiť. Čiže je tu nejaká neprirodzená situácia, ktorú takisto treba riešiť. Toho som sa dotkol už viackrát. Samozrejme, priorita je ochrana ľudského zdravia a života. O tom, o tom žiadna, žiadna pochyb, ale... E, práve preto je dôležitý naozaj komplexný a funkčný systém manažmentu medvede populácie. Pýtate sa, ako by som to riešil. My vlastne všetky riešenia máme už dávno na stole, čo zlíháva ich implementácia. Legislatíva umožňuje usmrcovanie medvedov. Nie je to tak, že by to bolo zakázané práve naopak. Riadne hovorí, v tom prípade, ako náhle je medveď problémový, môže byť usmrtený. Nehovorí o tom, že máme postovať nejaké premnoženie, pretože samotný počet medvedov není problém. Problém sú problémové medvede a tie vznikajú v nejakom kontexte. Čiže riešenie spočíva v eliminácii problematických medvedov a v riešení tej problémovej situácie, ktorá z nich tie problematické medvede spravila, pretože medved sa nerodí problematicky, on sa problematickým až stáva. Aké je riešenie? Riešenie zásahový tým. To je zatiaľ jediné legálne riešenie, ktoré bolo na Slovensku vymyslené. Výnimky boli posudzované ústavným súdom ako nelegálne zásahový tým naozaj v tých smerniciach, ako, ako je stanovený, je legálny prístup, ako toto monitorovať, dôsledne riešiť zmysle legislatívy. V tomto sme naozaj kriticky vnímam to, že pán Taraba, pán Huliak od začiatku ešte aj predvolebnej kampane rozporovali o podstatne zásahového týmu, práve že to vyhadzovanie peňazí, že je to neefektívne. Ja nehovorím, že tá realita alebo že tá prax toho zásahového týmu bola optimálna, ale na tom princípe treba pracovať. My navrhujeme zásahový tým pod každým národným parkom, rozšírený, riadne personálne vybavený špecialisti s dobrým vybavením technickým, ktorí sú v teréne, ktorí pracujú nielen s medveďom, ale aj s verejnosťou, ktorí šíra zároveň osvetu o dôležitosti medveďa v ekosystému, o dôležitosti ochrany prírody a pracujú s verejnosťou na odstraňovaní tých konfliktných informácií. Toto je dôsledné riešenie, ktoré tu je už dlhé roky, odkedy smernica funguje, ktoré treba posilňovať a ktoré treba budovať, nie ho rozporovať a navrhovať nejaké chiméry, ako pán Taraba momentálne to Na moju, ale aj na vašu otázku, pán Huliak, nech sa páči. Dobre, a teraz vám môj k tomu zásahového týmu keď ste sa tu byli do prs, ako vy vo máte zásahový tým, tak ja vám poviem, aký bol zásahový tým. Bol tam 29 ľudí z toho 4 a boli schopní vôbec niečo s ňom urobiť. Boli tam nefunkčné zbranie, nefunkčná pozorovacia technika. Boli tam ľudia, ktorí sa do zásahového týmu prihlásili. Zbrojné preukazy si robili v rámci prijatia do zásahového týmu. To znamená, že to neboli skúsení lovci, neboli to ľudia schopní zasiahnuť. Boli tam ženy, nevravím, dneska sa ukazujú tie ženy, že sú asi najfunkčnejšie v tých zásahových tímoch. Čiže kompletne musíme prekopať zásahové tímy, kompletne musíme dovybaviť zásahové tímy. Chlasie. Jedná sa o 29 ľudí podotýkam. A dnes, keď si vezmeme dané pozorovania, jednotlivé útoky na intravilány obci. Vy si myslíte, že 29 ľudí. 29 ľudí tu je schopný tak akurát zvládnuť administratívnu prácu a spoluprácu, ktorú sme my nastavili s polovníckou komorou, užívateľmi polovných revírov, ktorí budú suplovať a budú dobrovoľnými členmi zásahových tímov. Pretože ak nevyužijeme ľudí, ktorí vedia loviť, ktorí majú znalosti záuchovázania so zbraňami, základné znalosti každý jeden poľovník, pretože prechádza každých 5 rokov kontrolnými strelbami balistických vlastností použitia zbraní aj v rámci intravilánov, majú miestnú znalosť terénu plus poľovne upotrebiteľné psy v prípade dohľadávok. Viete, čo sa stalo z očovej zásahového tímu? bol riešený medveď, bol postrieraný, bol postrieraný na meko. Ten medveď vypálil na člena zásahového týmu. Ten nebol schopný prebiť zbraň. A keby tam nebolo človeka s kolotom s 357 myčkou, rážou, ktorý vystrieral do medveďa rútiaceho sa na ňoho celý zásobník, tak tu máte taký problém a také fópa s vašim zásahovým týmom, že by ste sa z toho nespamätali. Ľudia, už sa približme realite. Ja som robil doprovody na medvede. Na medvedia vystreliť skúsený poľovník má problém, keď na ňoho v živote nestrieral. Ni, vy nemáte absolútne šajnú. To znamená hovoríte. čo, že tie zasahové týmy mali byť doplnené o profesionálnych poľovníkov? Samozrejme alebo... pre Boha živého, veď na to nie je schopný vystreliť Like. Vy si musíte uvedomiť, že tí ľudia musia prechádzať streleckou prípravou, kde sú schopní strieľať na pohyblivé terče. Veď toto je všetko, my sa <coughs> rozprávame v nejakej hypotetickej rovine nejakých grantov a nejakých zase uh, vízií na papieri napísaných. Pán Hledko, viete, ako si robil prácu na Medvede? od polovníkov si požičiaval krmivo a chodil ich fotiť na ich vlastné fotopasce. A potom tí polovníci boli najhorší a udávali ich, že si krmia a podobné veci. No. Ako ja som si toto všetko s vami prežil. Takže čo, zásahové týmy budú doplnené? Bude zvýšený počet tých ľudí? týmy budú doplnené, pretože to je jediná legislatívna možnosť, akým spôsobom sa nebudú robiť rozklady a nebude štát zase platiť peniaze, keď vyhodnotí v rámci legislatívy platnej, momentálne platnej legislatívy, tak e, viete čo robili? Jednoducho dávali rozklady na tie rozhodnutia ministerstva, ktoré dalo, že jedince treba nejakým spôsobom regulovať. No. Na tom získali stovky tisíc. A kto to zaplatí? To rozšírenie tých tímov a tie, tie nové nástroje a prístroje. Bohužiaľ, prístroj. momentálne v rámci platnej legislatívy, pokiaľ neprejde ten ústavný zákon, tak sa so to zaplatíme my všetci. Mm. Pretože inak momentálne sa to nedá riešiť. Pretože my máme v Bruseli Takzvaný slovenský paradox, kde vlastní europoslanci vlastnú krajinu bonzujú a spôsobujú infringementy, na ktoré sa my všetci skladáme. Pokiaľ tento paradox bude a zvolíme si poslancov typu Viezik a Hojsík a Spol, tak budeme na to celá krajina doplácať, budeme mať ľudí poranených v horách a budeme mať ľudí zožratých so medveďom. Ja to inak neviem povedať a Pevne verím, že sa Slovač už konečne zobudí a bude vidieť, že komu záleží na bezpečnom vidieku. Pretože ja som žil pred 90. rokom, keď tu medveďov bolo od 600 do 800. Videli sme pobytové znaky sem, tam, keď sme prišli do prírody a nespôsobovali tieto zranenia, nespôsobovali tieto ataky intravilánov obci. A to všetko, čo to prinieslo. Ja neviem, či ešte všetci sme tu slepí, alebo naozaj si myslíte, že sme to veľa okolí. No, na tomto ste sa zhodli. Posilnenie tých zásahových tímov by bolo teda riešenie aj z vášho pohľadu aj, povedzme, e, angažovanie alebo e, zainteresovanie tých profesionálnych poľovníkov? Ja posledne za týmov vítam a dokonca odporúčam. E, naozaj pod každým reformovaným národným parkom a fungovať jeden silný zásahový tým. Keď budú v jeho radoch poľovníci, ktorí budú naozaj inštruovaní a vyškolení adekvátne tomu, aby mohli plniť tú funkciu toho člena zásahového týmu, to nikto nerozporuje, pochopiteľne. Tu sa bavíme o inom princípe. Tá rabov ústavný návrh zákona hovorí, že všetci poľovníci v rámci perimetra majú byť Chopný, alebo má umožnené likvidovať medvedia len preto, že prenikol cez ten perimeter. Tu sa ale bavíme naozaj o situácii, na ktorú poľovníci prepačte, ale nie sú zvyknutí. To není ako ste na medvedia na nadisku z nejakej zateplnej búdky. Tu sa naozaj konfrontuje človek v blízkosti obce so šelmou, ktorú keď postreli, ako ste povedali, vytvára vlastne ešte väčšie riziko ako samotná prítomnosť toho medvedia. Uh, hovoríte o expertoch na balistiku, akože teraz hovoríme o celom poľovníckom zbore, ktorých 65 tisíc alebo koľko na Slovensku. Tento rok už bol jeden úraz na poľovačke. Minulý rok zastrel poľovník pri čistení zbrane mladú ženu priamo v obci a ďalší vystrel na kombajn. To sú tí balistickí experti. Takýmto ľuďom chcete dať právomoc v blízkosti obci, v perimetre 500 metrov od obce, to znamená v kontaktnej zóne, strieľať medveďa, ktorý sa stáva nebezpečný až potom, ako je zranený a vyprovokovaný útoku. Ja s takýmto princípom nesúhlasím. Čiže ešte raz, jediný legislatívny rámec, ktorý je možný a ktorý zatiaľ bol predstavený zásahový tím, má byť funkčný. To, čo pán Huľak hovoril, bol nefunkčný zásahový tím, ale na princípe to nie ne, nehovorí nič o zlom princípe. Ten princíp je dobrý. Komisia Európska nemala problém s zásahovými týmy. Naša legislatíva nemala problém s zásahovými týmy. S pro problém s zásahovými týmy mal pán Huliak, pán Tarabá, pán Kufa. Snažili sa ich rozbiť a všetko, kým si uvedomili, že vlastne bez nich nemôžu len tak stiať medvedia, tak ich zachovali. A teraz hovoria o ich posilnení. Je to zvrat, ktorý vítam a budem veľmi rád, ak ho naozaj implementujete v praxi. Bude mať niekto problém s tým ústavným zákonom, ak bude prijatý, myslím, na úrovni Európskej únie? ten ústavný zákon, tak ak bude prijatý v tomto zmysle tej periférnej eliminácie medveďov je v priamom rozpore so smernicou o biotopoch, kde Slovensko, slovenská populácia medveďa je zaradená do prílohy 5, to znamená prísne chránený e, druh, kde je možná eliminácia len problémových medveďov. Toto problém nevzniká tým, že medveď prenikne cez nejaký perimeter, to je vykonštruované číslo, ktoré nemá naozaj žiadnu žiadnu podstatu vo sebe, čiže toto bude v priamom rozpore a sám minister Taraba predikuje, že to bude dôvod na infringement a súdny spor s Európskou komisiou. Pán, Pán Viezik, v Liptovskom Mikuláši bol medveď stotožnený, odlovený členom zásahové týmu a vidíme, že sú pochybnosti. Pýtam sa prečo. Tak povedzte mi, čo potrebujete aby sme naplnili akú skutkovú podstatu v rámci legislatívy, aby ste nespochybňovali. Vy dokonca spochybňujete aj zásahový tým, ktorý ste vytvorili. Ukážte fotky toho medveďa <há> to <mi pomohlo. há> Rozprávame sa teraz o medveďovi, ktorý poranil 5 ľudí. ľudí. Jeho správanie bolo atypické, pretože medveď, keď je vyplašený, má bežať a nie útočiť na všetko živé, ešte aj sa vracal na tých ľudí útočiť. Vysvetlite, že, že sa správal poč ako preda počas predačného útoku, áno, je tak? Áno, to je a Takisto ako, bol, ako nám usvedčil, dá sa povedať, partner tej zabitej bielorusky, že jednoducho ten medveď z veľkej vzdialenosti na nich doslova do písmena útočil a vybehol. Čiže oni ho neprekvapili, ako povedal pán Viezik, niekde v prolohu, že by ho boli zobudili alebo mu svietili baterkama do očí. Nie, ten medveď evidentne na nich zautočil z veľkej vzdialenosti z titulu získania potravy. Tak ako ten medveď bol jednoducho zdeformovaný tým, no, že ho chytili na tých Dobre, tak špekulujem. Tak. Výsledkom je smrť. Výsledkom je smrť spôsobená medveďom, ktorý bol raz už označený, raz už odchytený. E, vyvráte mi tieto tvrdenia. Ministerstvo životného prostredia Či je vyazamné. vedecký, odborný, vyjazené... potvrdený... Na, teraz som mal vyjaslovo. Ste a... mám tak som sa myslel, že ho ste mi nalécoval. To bola rečnícka otázka. Dobre, už budeme Nech sa páči, Veznite si jednu vec, že dokáde mienime zájsť s vašou odbornosťou, s vaším uh, pokusom a omylom, aký sme tu za 4 roky videli. Vidíme veľmi dobre, kam dospeli vaše štvoročné bádania k smrti. Ja to som... je pre mňa tým pádom absolútne cešťaru Pre nás je zdravie občana, majetok občana a život občana na prvom mieste. Pán ste vo vláde. Neviem, že práve vy, ale vaše strany sú vo vláde. Máte všetky nástroje na to, aby ste predstavili legálny, legálny rámec, ako rieši túto situáciu. Nech sa páči. Máme čo ste predstavili, nebolo nič realizovateľné. Bolo to v príkrom rozpore so zákonami. Nepodarilo sa vám tie zákony zmeniť. Hovorím aj o európskych zákonoch, nie tých národných. Nech sa páči, máte zodpovednosť, máte naozaj mandát, uplatňujte ho. Pokiaľ bude ten postup legálny, funkčný a zlepší situáciu, zatlieskáme. Tak, Pán díkajme, viedrich, že pokiaľ získame podporu 90 poslancov Pán Národnej rady a prejde návrhom. ústavný zákon, budú ľudia na slovenskom vidieku, v slovenských mestách bezpečný. Všetko, čo bude do 500 metrov v rámci obcí, jednoducho tam nemá medvečov si počkať, páni, bude na to, viac či... zranení a postrelní ľudia. Na to, na to, či bude mimoriadná schôdza Národnej rady, alebo či, či, až tá riadná, v každom prípade sa to do parlamentu dostane. Budem veľmi rád, keď budete opäť našimi hostiami. Ďakujem pekne, že vám príde. Ja večer. Rádi prídeme. Ďakujeme. Dámy a páni, vám ďakujem za pozornosť a čas, ktoré ste nám venovali počas celého týždňa. Uvidíme sa po sviatkoch a budem veľmi rád, keď budete opäť našimi divákmi. Dovidenia.